Na biely hodváb vyšijem kyticu poľných kvetov. V červený mak výčitku krvavú, v lilavé sirôtky vyplačem žiaľ. Kus slovenského neba strhnem do oka nevedze. So smutkom duša nevládze, do lístkov zelených veľké nádeje vložím. Do snehu čipky vpletiem holubicu bielu. Keď cesty zarastú, trním a hložím, dar svoj ti donesiem v jednu nedeľu, s úsmevom Božím. Neplakali oči moje vodne ani v noci, len zatvrdli a nespali mnoho čiernych nocí. Nespiali sa ruky moje, pomoc neprosili, len ovisli pozdĺž tela bez vlády a sily. Nezamrelo srdce moje v zurážanej hrudi, len sa vtiahlo do kútika, keď tušilo ľudí. Nekričali ústa moje o veľkej trízni, len sa ticho spytovali, kde tie city zmizli. Bojím sa večera. Večer vždy zdá sa mi, že tam, poblíž dverí, zuby na mňa cerí, ohňom oka mámi strnula pozerá. Bojím sa večera. Podvečer prichodí. V úžaslom trude len čakám, čo bude, kým vyjde na schody, pod z čela si stiera. Bojím sa večera. Mladosť vo mne volá, ale drží ona. Pod klopom jej zvoná darmo, nič nezdolá. Hrozná to príšera. Bojím sa večera. Bojím sa večera. Ty a ja. Ja a ty. Milý môj, boli sme bohatí. Ešte dnes ešte, obaja pôjdeme po ceste. A zajtra, hej, srdiečko prídeš vziať od milej. Čakám ťa u vrátok, kde počal náš pekný začiatok. Nepoviem nikomu, že už k nám neprídeš do domu. Pod Tatrami kvitne len málo kvetov teplého leta. Keď slnce vykúzli zo skalnej zeme kvet, je to milosť. Pod mojim oblokom rozkvitol rudý mak. Symbol a hosť. Snáď vykvitol z krvi, snáď z lásky. Nikomu nedám ho skmásať. Podvečer milému musím ho ukázať. Poviem mu, tu je červený mak, čo do rána zvedne. A ty si lekár. Srdce si musíš hlboko schovať pred utrpením a na tvár vsadiť masku. Hľaď dnes mojimi očami. Pohraj sa s makom červeným a príjmi moju lásku. Keby ma loďka za túhou niesla, šla by dnes kraj sveta za srdcom zmámeným. Ale ja veslujem na malom člne. Morom mi jazero, kraj sveta hory. Slnce sa do vln v strieborné zvonce lomí. Veslami vyzváňam tulácku pieseň na vlnách. Nad hlavou letia mi divoké husy. Môj čln ich nedohoní. Človek si srdcom ukuje okovy a v nich žiť musí. Snívali sa mi ruky tvoje, jak slepec po písme, prstami hmatali mi po tvári, po nových vrázkach neznámych. Pri ústach zastali v začudovanom geste. Snívali sa mi ruky tvoje, dobré a bezpečné. Ráno som mala úsmev na tvári. Odísť, hoď s nocou. Len tak nasadnúť na prvý vlak. O vzduch spomienok
oprieť sa v šerom kúte, prebdieť noc s ľuďmi prichádzajúcimi, odchádzajúcimi na jej križovatkách. Na konci mojej križovatky stojí dom na brehu jazera. Skutočný, nevysnívaný. Len prísť a dotknúť sa mosadznej kľúčky brány, od ktorej nemám už kľúč. I to je istota. A potom vrátiť sa v sivom brieždení. Čoho sa dotkneš, bolí. Kvet, obraz, knihy, oblok rozkrídlený do sumraku a čakáš. Pár bielých holubov. Čajky to boli? Letkom sa miehli, podobné oblaku. Už nič. Čoho sa ľakáš? To vietor prízemný niesol na krídlach útržky papiera. Kdeže čajky? Dívaj sa vyššie. Hviezda neumiera v strieborných osídlach. Umiera v tebe. Vypovedz. Krič.